Ahojte priatelia, vítajte pri Sem viac podcaste. Moje meno je Martin Vigláš a dnes tu spolu so mnou sedí môj skvelý kolega Ondrej Kolárovský. Ahoj Ondrej. Ahoj, ahoj. A dnes máme takú zaujímavú tému, budeme sa rozprávať o pokoji. Ondrej, prečo o pokoji? Mám také dva dôvody, alebo také dve roviny. Jedna rovina je taká osobná. Ja som v našej rodine známy, teraz niečo trošku vyniesiem z našej kuchyne domácej. No. Že keď sa ma deti pýtali, že oci čo chceš na rodinám, na Vienoce, tak ja som vždy odpovedal, že svetý pokoj. Hej, máme štyri deti, takže asi rozumieš, ja, že mám prečo tie štyri. rodič, otec túží po pokoji. Tak sme si z toho robili srandu a potom mi raz deti dali svetý pokoj. Taký vánkuž kúpili no. a tam z zvládky a našili a napísali tam také, že svetý pokoj a že tak oci, už ho máš, ten svetý pokoj. Mm. Takže keď teraz ako dačo, že dajte mi svetý pokoj, už ho, ja už ho mám. Takže ja mám vlastne v živom živote už mám svetý pokoj. Tak to je taká osobná rovina na odľahčenie, ale teda téma pokoja je pre mňa nejakým dô spôsobom dôležitá. A... A taký druhý dôvod je, vlastne tá doba, v ktorej žijeme, je veľa sa hovorí o pokoji, e, tužím pokoj, mier, hej, to sú vlastne synonima, e, hovorí sa veľa o miery, o pokoji, o potrebe proste pokoja, situácia je nepokojná, pandémia, rozhorvalá spoločnosť, súčasná politická situácia, ekonomická kríza, inflácia, proste všetko možné, e, rôzne teda, kultúrne vojny a napätia, nedorozumenia, ale... že to všetko spôsobí strašne veľa nepokoja, sme takí taký rozdelení. A tak o to viac si kladiem tú otázku, že čo my ako kresťania e, môžeme priniesť nejaký zmysluplný pokoj do tohto. A nakoniec aj my sami nás to vplyvňuje, že my sme no, rozrvaní, ako, ako nepokojný, ne? že ako vlastne ja si mám udržať, alebo prijať, alebo zachovať pokoj vo svojom živote. Banku už stačiť nebude asi. No však to na ňom si môžem zdrievnúť, ale keď sa prebudím do toho nepokoja, to nezmizol. Áno, áno. Takže... A teda čo znamená, alebo... Keď sa bavíme o pokoji, tak predpokladám, že si na to išiel tak zo široka ako ty, tak Jasné, hlboko. Áno, áno ďakujem. <laughs> tak e, v Slovenčine už som naznačil, že máme také dve slova, že pokoj a mier. To slovo pokoj vnímame skôr v takej osobnej rovine, že osobný pokoj. A mier skôr vnímame v takej spoločenskej, politicko-vojenskej rovine. Uh -huh. Ale v iných jazykoch to slovo pokoj je jedno slovo, že mier aj pokoj vlastne to uh -huh. je to slovo, napríklad pís po anglicky, aj prekladáme uh -huh. niekedy v kontexte ako pokoj, niekedy ako mier. A podobne je to aj v Biblii. V starej zmluve je to pojem Šalom, čo mnohí asi aj poslucháči počuli už to slovo, že šalom znamená pokoj, hebrejské slovo. A v novej zmluve je to zase pojem Eirene, ktorý je možno menej známy, ale možno poznáte v živote vo svojom okolí nejakú Irenku. Irenu, ale vlastne to meno Irena je uh -huh. z toho greckého... Že to meno nie je také rozšírené, ale vlastne má pekný obsah, že pokoj, alebo tá, ktorá prináša pokoj. Uh -huh. Takže to sú tie biblické pojmy. No a teraz pokoj môžeme povedať, že je... Mm, ako neprítomnosť konfliktu. To je taká nejaká jednoduchá definícia, že kon, o pokoj je opak konfliktu, čiže keď nie je konflikt prítomný, tak mám pokoj. Ale biblická definícia, alebo to ako Biblia opisuje pokoj, vidím z toho hebrejského šálom, tak je oveľa širšia a hlbšia, že nie, nie tu len o, o neprítomnosť konfliktu, že dajte mi všetci pokoj, mám od všetkých pokoj, ale pokoj ako nejaká aktívna, aktívna vlastnosť, aktívna veličina, vlastne, že mať pokoj alebo žiť v pokoji znamená, že veci sú tak, ako majú byť. Že sú v nejakom, že sú vyladené, ako keď vyladiuješ nejaký stroj alebo v harmonii, že, že sú veci. Že sú veci úplné, celistvé. Keď dnes sa hovorí veľa o holistickom živote. Hej, ale vlastne ten biblický pokoj hovorí o tomto, o celku. Keď je niečo nezničené, a také, ako má byť, tak to je vlastne ten šalom, to je ten pokoj, to je vlastne harmonia, do ktorej nás Boh pozýva. Čiže žiť v pokoji znamená žiť v harmónii, Nie je to len niečo pasívne, že ma nič nevyrušuje, ale je to, je to, je to vlastne zmysluplný, naplnený život. No a kde je nájsť ten pokoj? No, to je dobrá otázka. Sú rôzne zdroje pokoja a vlastne to, ako my hovoríme, že daj mi pokoj. No vieš mi ty dať pokoj? Ty vlastne len chcem povedať, že ty ma nevyrušuj, nevý, nerob mi nejaký konflikt, ale vlastne ty svojím pôsobením len odha odhaľuješ konflikt, ktorý mám ja v sebe nejako. Áno, ho iba odhaľuje. Ty mi nemôžeš dať pokoj. A naopak, ak ja mám pokoj v sebe, tak ty ma môžeš znepokojovať a mňa to nemusí vôbec rozhádzať. Hej? Čiže my často hľadáme ten pokoj, že pokoj bude mať vtedy, keď okolnosti budú také, ako ja chcem, keď ľudia sa budú správať tak, ako ja chcem, ale vlastne svoj pokoj odvodzujem od toho vonkajšieho prostredia alebo od iných ľudí. Ale to je strašne neistý pokoj, lebo no kedy bude mať veci v harmonii, kedy budú okolnosti také, ako si prajem. No, chvíľku je počasie, chvíľu počasie nie je. Chvíľu sa ľudia správajú milo, potom narazím na niekoho, kto má riadne rozčuli. Čiže ak hľadám zdroje pokoja mimo seba v nejakom teda v tom okolitom svete, tak to tak to nefunguje. Žijem vlastne neustále v nepokoji. Môžem sa povedať do no, seba? Áno, to, áno, som to, chcel to povedať. Možnosť, že teda Myslím, že pokoj žijem vtedy v pokoji, keď ten pokoj mám v sebe. Ale zase je otázka, či ten pokoj, ktorý mám v sebe, je zo mňa samého, keď ja sám som rozorvaný a rovnako nepokojný človek, ako, ako aj ty, ako všetci, všetci okolo nás. Čiže ja potrebujem zdroj pokoja, ktorý je ako keby mimo mňa, ale je pritom stabilný a nemenný a nepremenný. Čiže moja odpoveď v náklade Biblie aj nejaké životnej skúsenosti je, že, že pokoj prichádza do môjho života od Pána Boha, skrze Pána Ježíša Krista. Hmm. Viem, že to znie teraz ako kliče, ale môžeme to... No, skús to, skús to rozmeniť na drobné, že ako teda ten pokoj môže človek získať, ten taký, taký skutočný. Hmm. Tak... E v Biblii sa spomína slovo pokoj asi 300 krát. Hej. Že... Na každý deň v roku skoro, hej. Áno, keď môžeme si vyučiť nedele, alebo pondelky, stredy, to je jedno, hej. <súdňujú> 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 že na 6 dní v týždni máme pokoj, teda máme myšlienku o pokoji. Aj keď nie všetky tie myšlienky o pokoji sú pokojné, to sa to tiež treba povedať, k tomu možno ešte prídeme. Uh -huh. Takže ten pojem pokoj naozaj sa, sa nachádza v Biblii bohato, ale ja skočím hneď k tomu jadru. Mesiáš bol prorokovaný prorokom Izajašom v 9. kapitole, 5. verš, to sa na Vianoce aj v liturgii číta, že bude knieža pokoja, okrem iného. Že, že Mesiaž príde ako knieža pokoja. A my v tom vidíme odkaz na pána Ježiša, že sa to naplnilo naozaj v Ježišovi. A vidíme, že Ježiš žil naozaj pokojný život, že ten svet okolo neho bol tiež rozhorvaný, spoločnosť bola rozdelená, jedni kolaborovali s Rímom, druhí zase boli veľkí nacionalisti, ďalší boli zase strašne zbožní ľudia, a potom bolo tam kopec bezbožných ľudí. Čiže spoločnosť bola v mnohom podobná v týchto veciach aj v dnešnej dobe. Nebola tiež jednotná. A a pán Ježiš si zachoval v tomto pokoj a dokonca prinášal pokoj práve do životov tých, tých rozbitých ľudí, ktorí boli na okraji spoločnosti, ktorí sa cítili odpísaní a aj boli odpísaní. No, ale, ale práve na, na jednej strane priniesol pokoj a na druhej strane priniesol aj veľké rozdelenie, keď sa, keď sa na to tak pozrieš. A ty si to aj spomínal, že to chceš rozvíjať trošku, túto, hej, hej, hej. že pokoj... Nie nutne znamená neprítomnosť konfliktu, ako keby. Áno, to je také zvláštne na pánovi Ježišovi, že na jednej strane Biblia opisuje, že, že skrze neho sme zmierení s Bohom a že skrze neho máme pokoj s Bohom, lebo sme zmierení s Ním. Takže v tom pán Ježiš prináša pokoj do nášho života, že sme hm. zmierení s Bohom, nežijeme v konflikte s Bohom. A to je to hlavné, by som, čo by som chcel povedať, lebo tie konflikty, ktoré prežívame, máme konflikty sami v sebe, máme konflikty s okolnostiami, ktoré nám nevyhovujú, máme okolnosti, konflikty medzi sebou ako ľudia, ale ten základný problém, konflikt, ktorý máme ako ľudia, je konflikt s Bohom. Že Pána Boha ignorujeme, niektorí vyslovene proti Bohu aj bojujú, ale keď ho ignorujeme, nežijeme v harmonii s Bohom, nemáme ten šalom s Bohom, nemáme, nemáme pokoj s Bohom. A vďaka Ježišovi tento pokoj máme. No ale ten Ježišov pokoj je aktívny a to neznamená teda, že nejakú apatiu alebo nejaký flegmatizmus, ani, ani nejaký cynizmus. Ale uh, ja by som tak povedal, že pán Ježiš často do nepokojného života prinášal upokojenie a do takého uspokojeného života, do života ľudí, ktorí boli spokojní sami so sebou, tak prinášal nepokoj. No to, to som sa chcel spýtať, a... že, či, že či nemôžeš mať aj taký falošný pokoj. No môžeš mať aj falošný pokoj. A keď Biblia hovorí o pokoji, tak to nie je pokoj za každú cenu. Hej. Napríklad, keď si zoberieš prorokov, tak oni často spôsobovali nepokoj. Lebo, lebo volali ľud, boží ľud, k pokániu. Pre mňa takým silným príkladom je Jeremiáš, uh -huh. ktorý žil v dobe, kedy Izrael bol ohrozený, alebo Judsko teda, Izrael, Severné kráľovstvo, bolo už, uh, stratilo samostatnosť a, Jeru, a ľudia v Jeruzaleme, ju, ju, judejci, boli takí uspokojení, že my máme chrámy, žijeme v Jeruzaleme, nás pán Boh ochrání, nám nič nehrozí, hoci babylončania sa blížili a mnohí v proroci vtedy prorokovali, že bude pokoj, lebo my sme Boží. A Jeremiáš hovoril že no, o tých falošných prorokoch, že hovoria pokoj, pokoj a pokoja nie. Čiže môže byť naozaj falošné proroctvo o pokoji, ale v čom prinášchádza ten pokoj? No, Jeremiáš ich volal k pokáňu, k tomu, aby sa vrátili k Bohu, že potom príde ten pokoj, tá záchrana. Ale ak odmietnú e, pokáňa, ak odmietnú sa vrátiť k Bohu, priznať svoj hriech, svoje zlyhanie, tak príde Boží súd. A, v tom, a to platí dodnes, táto, táto, uh, tento vzorec nejakým spôsobom. Že ak sa odmietam dať svoj život do, do harmonie, do šalomu s Bohom, tak mm. skôr alebo neskôr prichádza ten Boží súd nejakým spôsobom. Aj, aj pán Ježiš povedal, že priniesol uh, meč na ano. tento zem a rozdelenie, aj, že brat proti bratovi bude, rodičia proti deťom a tak ďalej. Čiže to je také, nie je to také čierno keby sme chceli jednoducho odpoveď, že kresťan Pokoj, hej, harmónia, nejaká meditácia, hej, hmm, ako sa to tak prezentuje, tak nie je to tak. Akože priniesť skutočný pokoj nemusí nutne znamenať nepriniesť konflikt. Dobre, to no, môžem. to si veľmi sa mi páči táto formulácia. To, to, ako si to vyjadril zjednodušenie, presne tak, že pracovať na pokoji znamená pracovať alebo dávať veci do harmonie podľa božieho poriadku. Tak by som to povedal. Uh -huh. No, to je tiež pekná definícia. No, ďakujem. To... No a ako, ako to my ako kresťania môžeme robiť? Tak v prvom rade my musíme mať ten, ten pokoj s Bohom. A keď ho máme, tak potom môžeme ten pokoj prinášať do životu druhých ľudí, alebo, keď je to na mieste, aj ten nepokoj, teda to volanie k návratu k Bohu. Hej. Lebo voláme ľudí k tomu, aby do života prišiel pokoj, ale ten pokoj niekedy príde cez ten nepokoj. Hej. Keď, ješ, keď ťa bolí zub, tak máš nepokoj, no ale prí keď prídeš k zubarovi nebudeš mať viac pokoja, budeš ešte možno väčšmi ustráchaný, bolieť, bolieť a to bude, ale potom príde pokoj, keď sa to dá do poriadku. Takže keď je môj život v poriadku, tak potom teda v harmonii s Bohom, keď som zmierený s Bohom skrze Pána Ježiša Krista, skrze vieru v Neho, tak mám v živote pokoj. A Pán Ježiš hovorí o tom, že blahoslavní, ktorí tvoria pokoj, s božími sa oni budú menovať. Hej, čiže, a to je zaujímavé, že nehovorí, že keď budete mať pokoj, tak budete šťastní, ale keď budete teda... že, že čo je prvé? Že keď budem šťastný, tak my si často hovoríme, budem šťastný, budem spokojný, tak budem mať pokoj. A Ježiš hovorí opačne, nie? že keď budeš tvorca pokoja, potom budeš blhoslovný, potom príde to šťastie. Ale vlastne podľa ťa ho ťa poznajú, že si Božím synom, Božou dcerou. A to môže znamenať aj to, že v tejto dobe, tu, to nezažiješ ako keby. Áno. Áno, že ne, nemusím mať pohodlný život. Byť mať boží pokoj v sebe alebo žiť v božom pokoji neznamená, že budem mať bezproblémový život, pohodlný život. Pán Ježiš hovoril, keď sa učil s učeníkmi, že svoj pokoj vám dávam, svoj pokoj vám zanechávam, nejako tento svet vám, dá, vám ja dávam. Čiže ten, ten Kristov pokoj je iného druhu, ako sú predstavy naše pozemské, že mám od všetkých pokoj. Ale vlastne ten biblický pokoj nie je mať pokoj od iných ľudí alebo od veci, ale mať pokoj s nimi. Keď to tak poviem, že mm, je rozdiel, či máš pokoj od suseda alebo pokoj so susedom. Alebo či máš pokoj od manželky, alebo pokoj s manželkou. Či máš pokoj od detí alebo máš pokoj s deťmi. Ako Vnímaš ten rozdiel, úplne, že, úplne. že buď máš harmonickú rodinu, alebo je to také, že som izolovaný, dajte mi všetci pokoj, ja sa vlastne od vás izolujem nejako. A vlastne toto je to, že že nemá, ten Boží pokoj nie je pokoj od sveta, hej, ale pokoj s, teda, alebo, že ja že žijem v harmonii s Bohom a tým pádom mám, môžem mať žiť v pokoje s druhými ľuďmi. Uh -huh. A tak prakticky poviem, keď narazím na človeka, ktorý ma rozčiluje, hej, tak nemusím reagovať tým nepokojom, ktorým on do mňa búši, ale môžem vlastne mu žehnať, môžem sa za neho modliť, môžem reagovať možno s porozumením a tak ďalej. Tak to sú už také možno praktické veci, že ako prinášať ten pokoj. Jasne, mhm, Jasné. Máš ešte nejaké veci? Mm, neviem, že ak, možno ak majú naši posluchači, tak sa môžu, môžu niečo, môžu nám napísať a spýtať sa. Aj by som možno zdôraznil na záver tú myšlienku o tom konflikte, že si môžeme položiť teda otázku, že ak chcem pokoj alebo prežívam nepokoj aktuálne, tak skúsme, diagnostikovať konflikty, v ktorých žijeme. Uh -huh. Že, v akom konflikte žijem sám v sebe, vo svojom vnútri. Hej. V akom žijem nejakých konfliktov s druhými ľuďmi? Alebo... Že, čo, je, čo je ale, dôvod, čo sú tie konfliktu? Alebo žijem uh -huh. v konflikte s Bohom? Hej. Hľadáme pokoj, nezískame ho cez nejakú meditáciu, cez nejakú izoláciu, ale ak viem pomenovať tieto konflikty vo svojom živote, ktoré mám, tak vlastne viem nastúpiť cestu liečenia. Čiže ak chcem pokoj v živote, tak rieš tieto konflikty. Ak máš konflikt s manželkou alebo s priateľom, so susedom, s deťmi, s Bohom, no nemôžeš mať skutočný pokoj. uh hm. dať tabletku, môžeš si dať... Môžeš šlfíká, to utiecť, hej, ale nemáš utekať, skutočný. ale nemáš skutočný pokoj. Čiže chcem pozbudiť nás všetkých, lebo to nie je že jednorazová vec, ale každý deň prichádzajú nejaké konfliktné situácie. Tak, že, tak hľadajme, pomenujeme tieto konflikty a prinášame ich Pánu Bohu a, a príjmeme teda to božie, božie zmierenie a, a boží pokoj do týchto vecí. To je hmm. také na záver pozbudenie asi. Ďakujem, ďakujem, Andrej. Priatelia, tako... <hý> toto bol Andrej Kolárovský, pozerali ste a počúvali ste, chcem viac podcast, ak vás táto téma zaujala, napíšte nám do komentárov, dajte nám vedieť, dajte možno nejaký like alebo odber na YouTube alebo nám napíšte, už sa to dá aj cez Spotify, naposledy som tam našiel jednu, jedno pozbudenie. My, my veľmi radi sme, keď, keď si môžeme prečítať to, že vás niečo zaujalo, alebo aj keď máte nejakú otázku, na ktorú ešte ste nenašli dobrú odpoveď, my radi ju príjmeme a zodpovieme, ak budeme vedieť. No a samozrejme vám chcem dať do pozornosti aj naše ranné, biblické krátke zamyslenia, ktoré posielame z EVSK už viac ako 10 rokov určite na kopec e-mailových adres. Ak ešte nie ste medzi tými e-mailovými adresami, tak sa pridajte medzi nich. Nájdete link pod týmto videom alebo na stránke chcemviac.com pod článkom a pod videom. A budeme za to vďační, lebo aký je lepší spôsob, ako začať deň, ako ho začať s Božím slovom, s krátkým vysvetlením, s modlitbou mnohokrát a, a spoločne. Už je veľmi veľa ľudí, ktorí to takto robia a takto začínajú a prinášajú im to požehnanie. Môžete sa pridať medzi nich a my budeme za to vďační a radi vám takto budeme slúžiť. Priatelia, počúvali ste Chcem viac podcast. Tešíme sa na stretnutie opäť. Ahojte. Ahoj.